Nazdar, subáci. Vítam vás pri ďalšom dieli CSGO Explained od Fortuny. Dnes sa pozrieme na víťazov posledného CSGO Majoru a to je tým Vitality proti práve týmu Gamer Legends, s ktorými sa stretli vo finále. Poďme na to. Ako môžete vidieť, nachádzame sa na mape Overpass a ja si to tu o malú chvíľočku stopnem, aby sme si vysvetlili, čo sa tu momentálne deje. Prvé utility boli rozhodené a my vidíme taký nejaký default zo strany Gamer Legion, ale smerom k tomu bečku, kde traja hráči sa nachádzajú pred bečkom, jeden hráč je v konektore a jeden hráč, ktorý chodí na ten mid, zahasí ten molotov, aby teda dalo sebe vedieť, že halo, nachádzame sa aj na mide. A vidíme klasicky defenzívne hodené dva molotovy na short, jeden zo strany CT, ktorý sa snaží zablokovať tú short tubu a druhý zo strany práve teroristov, ktorí sa snažia zastaviť ten push na short práve CT-čkám. Keď si to pustíme ďalej, uvidíme ďalšiu veľmi dobrú vec a to bol ten nade do toho konektoru. Naozaj, ak hráte CT-čka, veľmi pomôžete svojim A hráčom, ak budete ten konektor rozbíjať svojim hečkom. Poďme ďalej, pretože ako môžete vidieť, hráči z týmu Gamer Legion rýchle rotujú aj spred toho midu, aj z toho konektoru a tým pádom uvidíme nejaký rýchlejší push. Tunak bola veľká škoda, že Chaos nevolkoval, ale predupal tú vodu, pretože jumpujúci hráč, ktorým bol momentálne Apex, tak ho nespotol, ale určite ho počul, pretože tá voda tam je silno počuť. Poďme ale ďalej ku kolu. Tu vidíme Magiska, ktorý sa snaží nájsť niekoho cez ten smoke pred tým bol strom a teraz sa stane asi tá najkľúčovejšia vec, pretože vidíme, že Chaos hádže flash pred monster práve svojim vybiehajúcim hráčom. Lenže, ako si môžete všimnúť, Magisk pozerá práve do toho shortu a my tu síce vidíme tu na tú trajektóriu, lenže on tam videl aj ten flash letieť, hneď sa mu otáča, sťahuje. Hneď si vyťahuje molotov do ruky a snaží sa zabrziť túto agresiu. Medzi tým ešte priletel jeden flash od Apexa, ktorý buchol tu, takže ako môžete vidieť, aj im je flashnutý. Takže celá akcia je zabrzdená a to, čo spravil Magix, bolo veľmi dobre. Zbytočne by to teraz fajtil, lebo videl, že tam má Dupliha, ktorý to pozerá. Dupliha nachádza prvého hráča, chvíľku sa tu bude za tým stupom schovávať. Počkajú si na ďalší flash, ktorý priletel od Apexa práve, ako môžete vidieť z tých grafitov. A dôležité k tomu začiatku povedať, tým, že nebola vytvorená nejaká silná agresia do toho midu zo strany T-side, tak Zivo, Ačkový hráč, už je momentálne teraz na bečku, takže silná preváha zo strany Vitality. A potom flashy vlastne, OK, tunak Ikor ešte niečo zmôže, ale Dupliha na silnej pozíčky, takisto Zivo už tam bol zrotovaný, tunak nemali žiadnu šancu. A toto bol možno aj ten dôvod, prečo práve tým Vitality aj vyhral posledný CSGO Major. Také subáci, ďakujem, že ste tu so mnou boli, dúfam, že sa vám video páčilo, ak áno, určite dajte like, dajte odber, pretože máme pre vás pripravené veľa zaujímavého kontentu, tak dúfam, že sa vidíme aj na budúce. Čaute.